chodili pásť krávy a húsky a popri tom mali dosť času i na zábavu. Vymýšľali si rôzne hry, ktorých radi napodobňovali zvieratka. Pritom si aj zaspievali a zatancovali. V prúde zábavy často ani nespadali, že ich húsky ušli do nadelení alebo kravičky do pola. Hru na húsky, párové tance vám teraz zatancujú naše najmenšie deti z prípravky 1, ktorí chodia do prípravky necelý školský rok a majú dnes prvé premiérové vystúpenie. Pani Vrštíková.
obľúbené zábavky a šantenie detí a dorastajúcej mládeže patrili tance, ktorými sa zabávali na pasienkoch alebo iných stretnutiach. Bola to zároveň i príležitosť naučiť sa aj od starších kamarátov a bolo by bývalo hanbou, keby dievka alebo mládenec prišli na muziku a nevedeli by tancovať. Medzi takéto hrové tance patrí napríklad tanec okytičky, židovka, klieskaná, ciprola, krajspolka, ktorú vám predvedú deti z prípravky dvere. Hola.
Postupili sme do celoslovenskej súťaže, z ktorej ste videli ukážku, a pre túto slávnostnú príležitosť Ivetka Červeňanová pásmo rozšírila o čarovačky nové, kde čarujú i veľké dievky. Takže v dnešných čarovačkách budú okrem našich súčasných členov súboru školistov čarovať aj naši bývalí členovia zo súboru Vena, Trevča, Družba a Lučnice. Tak sa pozrime, ako si tie turňanské dievky mládencov čarovali.
košela. Z obesenca košela. Svatý Ján. Sem ho daj. A ty krv. Sem ho hrn. A ty šíp. Sem ho šíp. A ty lieska. Priveď ho sem ešte dneska. Vetrom obievané. Túto janskú noc poďte nám dievkam na pomoc. Z východu, západu, severu, juhu, všetkých strán. Príďte chlapci k nám. Dievky, ja čo si očujem? Však to sú noci s pastierom. No to sme dopadli. Miesto mládencov sme s baranov vyčarovaní. Nevidel. Zásky sa ako sme vyšli. Skovajme sa! Skovajme sa! Ho, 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 ho,
iba o polnoci. Aj som pritom ustal, aj by som si pospal. Čo, ovečky? Dobre. Gunčo, stráž. Naposledy čarujme, moc milý nech skúšajme. Tento prášek čarovný, z byliniek robený, barana nech na zbojníka premení.
speváčky v každej generácii upútali divákov pekným spevom a krásou. No veď sa pozrite na mňa, aké sú krásne. Teraz vám zaspievajú spoločne obľúbené piesne, tak dievčence, nech vám to krásne spieva. Štyri kosy nakúvané a tá páta štrngala, rada by sa vydávala, tá susedek frndula, rada by sa vydávala, tá susedek frndula. Nebudeš sa frndulenka, nebudeš sa vydávať, odeberú tianička, budeš za ním panovať, odeberú tianička, budeš za ním panovať. Daj si pozor, frndulenka, daj si pozor na venec, aby ty ho neodebral ten susedek mladenec, aby ty ho neodebral ten susedek mladenec. Keď som išla z kostela, milého som videla, stala som na kraj na lavičku, suze mi tiekli po mendličku. Stala som na kraj na lavičku, suze mi tiekli po mendličku. Slobodenka, sloboda, kde si sa mi podela, falešní chlapci mi ju vzali, čo má falešné milovali. Falešní chlapci mi ju vzali, čo má falešné milovali. Ešte jednu sestru mám, aj keď takú radu dám, aby sa mladá nevydala, falešným chlapcom pokoj dala. Aby sa mladá nevydala, falešným chlapcom pokoj dala.
široká, tá si dobre praje, šila si fertušku na obidva kraje, šila si fertušku na obidva kraje. Ešte je zostalo aj kúbečko niti, zapriahla kohúta, dala sa voziti, zapriahla kohúta, dala sa voziti. Raz chcela srdečne privítať na dnešnom gala programe a chcela by som za všetkých nás, bývalých členov súboru, poďakovať našim vedúcim, Beátke, Ľudkovi, Ivetke a samozrejme Božke za to všetko, čo nám školistok dal a za všetko, čo nás naučili. A teraz by sme vám radi ukázali, ako sa niektorí z nás prepracovali a tancujú už aj v takých súboroch ako Družba, Trenčan a dokonca Lučnica. Takže ja vám ešte raz ďakujem a nech sa páči Trenčan a Lučnica.
prežíva túto krásu, lebo naše deti zlaté turňanské niečo chystali a nechceli prezradiť a to bolo to finále. A myslím si, že to bola nádhera. Ale mne sa patrí poďakovať ľuďom, ktorých si ja osobne veľmi vážim, ktorí pomáhali a vlastne vďaka ktorým ten štvorlistok vyzerá tak, ako ste ho mohli vidieť. Sú to dámy. Doktorka Božena Husárová, Božka pre vás, stále hovorí na Ránicová, nemôžete na to vykonať. Nech sa páči na Ránico. Pani magisterka Knežka Červeňanová, pani magisterka Katka Nasledníková, inžinierka Arka Zádovská, pani bakalárka Renáta Oravcová, pani magisterka Monika Kradová, Simona Marčíková a Ľudia Zachová. Stále taká mierí, stále ťa bude závodskej rodiny, ako si ponúkam. A páni, ktorých si veľmi vážim, pán starosta inžinier František Ježík, pán Rudolf Šišovský, pán Rudolf Horňák, pán inžinier Pavol Ježík, Janko Tvrdík a inžinier Robert Daniek. Nech sa páči na Janko. Nech sa páči, dámy a páni, poďte medzi nás. Takže teraz môže ísť to slúbené retienko a my budeme rozmeňovať. Ide. Nemám tu jeho ani brata jeho. Simonka, z celého srdca ďakujem. Urobila pre svoj malinko z celého srdca. Nech si pomáham, ja nemám to. Ide, všetko Judka, aj tebe z celého srdca. Pášišovský, aj vám, za to, že nás doprevádzate roky a vy ste po ruke, aj keď máte strašne veľa roboty. Všetko pekne, aby si vytrvala. Sused môj najdrahší, vy ste taká moja najbližšia rodina, ja tu skoro nikoho nemám, ale na vás je vždy spoľač, z celého srdca. Áno, z celého srdca ďakujem. Z celého srdca ďakujem. Ani do postele, ani do kolísky, ani do postele, ani do kolísky, ani do postele, ani do kolísky, ani do postele, ani do kolísky. Na čo si mi, na čo ty šuhaj kolísky, na čo si mi, na čo ty šuhaj kolísky. Ja by som chcela vyzdvihnúť aj túto našu výbornú kapelu, ktorá vznikla vlastne pri príležitosti tohoto výročia. Takže dáma a páni, krásne vám to bezbralo. Takže tlieskame našej kapele. Dovoľte, vážení hostia, aby som sa poďakovala všetkým, ktorým nám tento 5. ročník festivalu pomohli zorganizovať, aj to, že sme si tu mohli takto pekne pripomenúť 20. výročie súboru. O histórii, úspechoch, cestách do zahraničia a tvorivosti našich detí sa viac dozviete z výstavky vo vestibule a z publikácie Štvorlistok 1984 až 2004, ktorú vydal obecný úrad. V tom vestibule vlastne vidíte
aj výsledky práce našej školy. Čiže veľmi pekne ďakujem aj našim učiteľom zo základnej školy, že tak krásne a tvorivo pracujú s našimi deťmi. Takže potlesk pre všetkých, ktorí nám pomohli a pomáhajú. Práve folklór má takú silnú moc, že rozdáva radosť, teší ľudí, stavia mosty medzi regiónmi i národmi. Je tu zmysluplná tvorivá činnosť, ktorá ľudí povznáša a vytvára priateľstvá. Kto dáva, ten niekoľkonásobne dostáva. My, ktorí žijeme s folklórom, sme sa o tom presvedčili. A na záver, celkom na záver, tu medzi nami mal stáť aj náš vedúci Ľudko Závodský, ktorý nám dnes celý večer drží palce, aby nám to dobre dopadlo a podľa toho vášho potlesku to naozaj dobre dopadlo. Tak pozdravme ho velikánskym potleskom, lebo pozitívna energia funguje. Ľudko, zdravíme ťa všetci! Beátka, ďakujem. A na záver, ďakujem veľmi pekne. Ja som taký človečík, ktorý radšej rozdáva, ako dostáva, ako prijíma. A veľmi ste ma potešili. Aj za ten krásny potlesk pre toho nášho Ľudka, ktorého strašne ľúbime. A náš festival, vlastne to posledné slovíčko vždy na sobotňajšom vystúpení má pán starosta, inžinier František Ježík. Takže pán starosta, nech sa páči. Vážení spoluobčania, milí naši hostia, som plný dojmov z tohoto krásneho odpoludnia a večera. Nedá mi, aby som nespomenul tú smutnú udalosť, ktorá sa nám stala minulý týždeň. Chcem vysloviť slova spolupatričnosti s tými ľuďmi, ktorí boli postihnutí, a všetkým vám chcem poďakovať za pomoc, že sme tú povodeň zvládli vo veľmi rýchlom čase. Samozrejme, pri tejto milej chvíli chcem úprimne poďakovať všetkým vystupujúcim, všetkým vedúcim týchto súborov, ktorí sa zúčastnili tohoto nášho krásneho popoludnia. Chcem poďakovať zakladajúcim členom súboru, terajším členom súboru a popriať im všetko dobré. Myslím si, že Trenčianska turná sa nemusí báť svoju budúcnosť, lebo takýto krásne ľudia a takí šikovní určite tak pekne, ako spievajú, vedia pracovať. Ja vám všetkým úplne ďakujem. Ďakujem vám prvý, že ste začali. Vďaka vám, druhý, tretí, či koľkých poradí. Ale teraz z tohto miesta, v mene všetkých rodičov, to obrovsky ďakujeme. Patrí hlavne tebe, Beátka, za všetky tie nespočetné dni, za všetky tie roky, kedy si svoj voľný čas, a to len ty vieš, na úkor čoho venovala našim deťom. Ďakujeme ti za všetku lásku, za všetku starostlivosť a skutočne za všetko a prajeme ti, aby ti to tvoje nadšenie, ten tvoj úsmev a tá tvoja radosť z tejto práce vytrvala aspoň, čo poviete, ďalších 20 rokov.
mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milí bratia a sestry, naša obec prežíva teraz významné dni ako každý rok v tom duchu, že súbor Štvorlístok privítal svojich, môžeme tak v úzovkách povedať, kolegov našej farnosti, aby tieto dni spestrili spevom a kultúrnym programom. Aj pri tejto svätej omši vás všetkých srdečne vítam, aj účinkujúcich, aj vás ostatných. Prežívame ju v tom duchu, že chceme aj touto obetou svätej omše osláviť nebeského Otca. Aspoň kúsok zeme, nech ako strom na púšti vyrastieme. S láskou zmeňme aspoň kúsok zeme, a Pán nám silu dá, a Pán nás požehná. On je láska, on je láska, on je krása. On je krása, on je spása, on je spása. Amen. S láskou zmeňme aspoň kúsok zeme, nech ako strom na púšti vyrastieme. S láskou zmeňme aspoň kúsok zeme, a Pán nám silu dá. Pán nás požehná. On je láska, on je láska, on je krása, on je krása, on je spása, on je spása. Amen. Pri Trenčanskej bráne